Čau, ja som Adam. No čo, začneme? Prečo si sa rozhodol vzdať sa svojho komfortu a precestovať Japonsko takýmto spôsobom? Lebo prečo ja som sa takto rozhodol, bol asi zlomový bod, kedy balíka bola zdrvená Osaky, ako to nie je to práve Japonsko, ktoré vlastne kvôli ktorému sme tu prišli. Takto asi Japonsko nezažijeme, že budeme cestovať na vláku tam a späť. Asi najviac človek vtedy zažije i spozná, keď vyjde zo svojej komfortnej zóny, ale keď proste zoberieme ten bicykel a trošku si pošľapeme niekoľko kilometrov naviac, môžeme vidieť úplne niečo iné. Že predsa žijeme len raz na tejto planéte a sme mladí, tak prečo nevyužiť teraz tie svoje tela na to, aby sme to takto urobili? Keď budeme starí, budeme si užívať komfort na lehátkach. Fú, to záleží od našej kondičky. Ak budeme mať rýchle tempo, 30 dní, ak budeme mať nejaké také pomalé, že budeme chcieť toho viac poobjavovať, tak to by malo byť možno aj tých 40-45 dní na cestách. Čo? Je niečo, čomu sa pri tejto ceste bojíš? Medveďov. A po psychickej stránke, no určite tam budú nejaké také výpadky toho, že budeme to chcieť zdať po 3 dňoch, keď nás bude boleť riť z tých sedádiel na bicykli. A určite to budeme chcieť zdať, keď bude pršať. Určite to budeme chcieť zdať, keď proste budeme niekde v polke cesty a si povieme, že Adam, prosím, zoberme si ten trajekt, už proste nevládzem. A hlavne bude nás túžba ťahať potom, že keď už dorazíme do cieľa a budeme na vlnách. No, čo bola za otázka? Plány následovne. Potrebujeme kúpiť bicykel. Je 11 hodín a práve som si dopísal s typkom. Idem na metro a idem si po bicykel. Nechcelo sa mi kupovať bicykel niekde z drahých obchodov, preto som sa rozhodol si stiahnuť aplikáciu a skúsiť japonský bázoš. Dúfam, že ma neokradnú ani neokradnú. Toto sú stanice metra. Cez deň sú tu trhy. Teraz tu nie je nič. Kúpil som mašinu. Reťaz. Kus rdzavená. Ale dám to do opravy. Ale je to tam. Za 90 eur bicykel si myslím, že pôjde. Sedadlo trošku zjazdené. Ale to prežije ďalších 600 km. Brzdy fungujú, 8 to nemá. Aj papier som dostal. Papier slúži na to, že keď ste v Japonsku, musíte si zaregistrovať na svoje meno bicykel. Keď vás zastaví policajt, tak ste v prúseri. Rozhodovali sme sa medzi tým, že či Adam pôjde sám, alebo pôjdem s ním. Keďže ma nechcela nechať Valíka samého, aby ma neukradli japonská jakúza. No, takže išla som s ním, hej, a zistili sme na stanici, že nejdeme vlak. A domov to máme hodinu a 40 minút, takže ideme takto na peši a Adam tu ešte vlečie bike. Máme bicykel. Kúkaj tu. Akože fakt máme dneska z 30 000 krokov. Lepro levitujem na piči. Valíka už našla spoj, ktorým išla domov, čiže ja môžem konečne bicyklovať. Je 1 hodina ráno. Ja ešte si robím kukuricu. A toto je náš sharehouse inak. Ja to vám ukážem až potom. Rúžová kuchyňa. Dobrý deň, spal som asi 12 hodín a ide si zaregistrovať bicykel, ak by ma policajti nemuseli zastavovať. A aj na montovací zadný nosník, keďže to nemá a budeme to potrebovať. Je to tam! Môžem oficiálne jazdiť. Už mám zaregistrovaný bicykel.
A teraz už len dokúpiť nejaké doplnky. Bicykel máme a čo nám ešte chýba je stan, spacák a nejaké tie doplnky. Morning. Práve som sa zobudil. Zistil som, že vedľa nás horí. Tomu sa hovorí rýchla akcia. Nič. Vyriešené. No. Neviem, pohľadať ešte nejaké veci na bicykel. A farbu na vlasy. Farbu na vlasy, pretože Valika sa potrebuje namaľovať. Nafarbiť si vlasy. Som sa rozhodla, že tých 100 eur, čo by som mohla dať na kaderníka, dám na niečo iné. Kúpil som si takú frajerskú bundu na bike. To reálne vyserám obchodom a potom sa čudujte, že ľudia majú ADHD. Keď proste, to čo je? Neviem, kam skôr by som sa im pozrela. Pán Víča. Aha, varič, to budeme potrebovať na cesty. Tu v tomto obchode je strašne veľa vecí. Nájdeme tu od potravinku, drogerke, k panviciam a neviem k čomu ešte všetkému, čo tu môžeme nájsť. A my potrebujeme nejakú sekciu bicyklov. Čo to je? Neviem, ale vyzerá to strašne random. Ale to bude asi... Aha, to je chobotnica. To je vysušená chobotnica, prosím pekne. Proste je strašne. Hľadám magnézium, ale neviem, čo z toho to je magnézko. Tu je Dčko, nie? Nie, toto je železo. Toto je železo. C. Čo by ste stipli, že je toto? Reálne to je, že pasta na zuby a máš tu ešte rôzne prichute tej zmrzliny. Toto je crazy. 200? Že to je celkom lacné. Že to ani euro nestojí. Počkaj, euro to stojí. Euro, také. Takže práve sme prišli z obchodu. Nakúpili sme nejaké veci na bike. Veci tam stoja niektoré, napríklad toto tu stalo 100 jenov. To je v prepočte nejakých 70 centov. Potom tu máme nejaký držiak na fľašu. Kúpili sme si pohárek, kúpili sme nejaký nôž, metličko na vajíčka. Kúpili sme aj powerbanky, kúpili sme aj svetla, kúpili sme aj nejaké baterky. Toto všetko úplne, aj to je nejaká lampička, stálo dokopy no, okolo 50 eur. Ať čelovky a baterky. Plus kúpil od miestneho z Bazošu GoPročku. Kde to je? To je GoPročka, ktorá ma stála 54 eur, presne. GoPro Hero 8. Takže budú aj first person zabery potom z cesty. A čo sa týka stanu a spacákov, tak to zatiaľ nemáme poriešené, pretože sme chodili tu na pomiestnych obchodoch a prišlo mi to strašne drahé dať 200-300 eur za spacáky a stan, kedy tak sa to budeme musieť zbaviť potom. Takže prešiel som na inú alternatívu a budeme musieť hľadať to na japonskom Amazone. Čiže idem to skúsiť prescrollovať a uvidíme, že či nájdeme niečo lacnejšie. Aha, aké parkoviska to máme pri Vitovke. No krásne sú. Brutál. Bicykly. Aj keď... Nie, toto je asi lepšie, no a čiernu, hej, viac hľadíš k všetkému. Strašne si, nakoniec. Akože ešte sa tu určite vrátime, ale som to videla strašne veľa pekných vecí, ale... prišli sme dosť neskoro, mala som až 35 minút na to si niečo vyhrať. Tento basic Adidas top. Ale proste strašne dobré vyzerá na postave. Plus túto krásnu mikinku. Vyzerá ako taká pejsky čiera Adidas mikina, ale nie je, lebo má krásny tvar. Áno. Strašne dobre fituje akože pás ženský a má veľmi dobrý materiál. A ak chcete vidieť na postave tieto oblečenia, tak si nezabudnite predplatiť Hero. To je vlastne streetová ulica, kde si tu ľudia vlastne chodia nakupovať nejaké modné kúsky. A takýchto obchodov je tu ešte veľa. Práve tu brutálne, sú tu úžasné obchody, prvom auto, veľmi ľudia tu sedia, pijú sake, rozprávajú sa, tvoria hudbu. Pozrieť na tú lampu, už len tá lampa odpovedá a teda hovorí za všetko.
Babe Store, je tu Stasi, je tu Supreme, je tu... Fakt už... Lebo strašne je to lacný. Cipo, no... Dosť dobré. Nejaké čajaho. Takže podarilo sa nám nájsť stan v hodnote 39 eur. A potom máme tu spacák, ktorý sme zobrali. A ten stojí okolo 23 eur na osobu. Takže sa nám to pekne, krásne zmestí do nášho budžetu. Stan a spacák máme objednaný, doplnky máme nakúpené a teraz už je len čas naplánovať cestu. Tu vám približím cestu, ktorou pôjdeme, no ešte nie je 100% pripravená. No a naša cesta začne v Osake, kde sme aj trávili 2 mesiace naše. Potom 30 km sa budeme presúvať na trajekt do mesta Kobe. Tak nastúpime na trajekt, kde sa budeme plaviť na ostrov Shodo. Zo Shoda potom prejdeme naspäť na pevninu do mesta Takamatsu, kde začne aj naša najdlhšia cesta na bicykle. Tak budeme šľapať okolo 200 km okolo pobrežia až do mesta Matsuyama. No a z Matsuyamy potom sa presunieme na úplný kraj ostrova a tam sa budeme rozhodovať, či pôjdeme do Fukuoky alebo do Miyazaki. No a teraz si nezabudni užiť druhú časť videa, kde sme objavovali ďalej Japonsko. Dneska sa nachádzame v Kyote, pokus číslo 2. Valika si už natáča TikToky. Ale nejdeme objavovať Kyoto takého, koho poznáme z videí, ale rozhodli sme sa objavovať nejaké hidden gems. Miestni veria, že tým, jak je tu tých 1200 svoch poskladaných, tam sú za mnou, by ste mali mať nejakú napodobeninu, že by mali vyzerať ako vy. Takže ideme sa práve hľadať s Valikou a uvidíme, že či sa nájdeme niekde. Práve som sa našiel, toto som ja a moja umelecká vložka. Stickman. Tento frajer sa musel strašne vybaviť s touto sochou. Máme najviac smoliarský chrám, asi tu na v Kyote, pretože bol raz vytopený, druhýkrát bol vypálený a tretíkrát už nemali peniaze, takže museli tu prilákať nejakých tých študentov, ktorí vlastne postavia tieto všetky sochy a tým si prilákali ľudí aj peniaze do tohto chrámu, aby prežil naďalej. Oj. Ako si sa cíti pred všetkými ľuďmi? Krvilo mi hlavu. Že Valika sa už našla. Mám 3 tváre. Väčšina ľudí poznala jednu. To najhoršiu. A som taká bacórka, ako je toto pani. Som spiritual in animal. Toto je obrovské. Nikto tu nie je. Povedz, nikto. Kam ideme, Valika? Do akvária najväčšieho na najkrajšieho. svete. No a teda nie je to najväčšie akvárium, ale je to jedno z najväčších akvárií na svete, ale je určite najzaujímavejšie. Takže sme zvedaví. Ale je zima. Vezieme sa na 8. poschodie hore a potom vlastne budeme schádzať po takých ako keby výškach, kde oni v tej vode žijú, tie zvieratka. Áno. Je, že z hora oceánu na dno oceánu. Pokiaľ asi nejak 9 metrov a 34 metrov do šírky, čiže nepríde mi to až také veľké, že by sa tam veľa ryba pohybovala, čiže som zvedavý a tam je to akvárium. Tešíme sa veľmi. Strašne sa tešíme. To bude vyzerať avatárovi. Také veľa ryby to majú byť. Takúto by som chcela. A
Aj tu je. Téma, aby veľa ryba, lebo je taká, jak ja nic nepamätám. Kde ideme? Už ideme hore. Eskalátormi. Začíname japonským lesom. Forest. Wow. Serus, môj zlatý. Vyzerá jak starý detko. Vyzeral jak Piráne. mimozemšťania. Čo ti dáva piráne? A teraz sme na Antarktíde. Ale tak to... Sa nejde, že tučne má toľko zubov.